deň, vážení čitatelia portálu pda.sk. Máme pred sebou Samsung Galaxy Tab 2 vo verzii 10.1. 10.1 nám označuje uhloprečku displeja, ktorá je vlastne práve 10,1 palcu. No a toto zariadenie si predstavíme v takých dvoch častiach. V tej prvej by to mal byť pohľad na samotné zariadenie a v tej druhej sa pozrieme na systém, ktorý je v ňom. Takže v prednej strane dominuje ten veľký displej. Čo mi trochu vadí, sú tie pomerne hrubé okraje, sú to možno zhruba až 2 cm na každej strane a problémom je to v momente, keď držíte zariadenie, tak vlastne palcami, ten druhý teraz nemám, pretože v pravej ruke držím kameru, ale palcami nedočiahnete až na stred, takže nemôžete použiť všetky klávesy na vstavanej klávesnici. Rieši to potom možno externá klávesnica, to si určite ukážeme tiež znova v druhej časti. V prednej strane ešte vidíme výduchy stereofónnych reproduktorov. Za toto Samsung musím pochváliť, pretože oproti minulej verzii tohoto tabletu sa presunuli na miesto, kde si ich nezakrývate rukou pri hraní hier alebo pri prehrávaní videa, takže ten zvuk je pomerne čistý a zariadenie hrá veľmi kvalitne. Na onej strane je to potom tlačidlo vypínania a zapínania tabletu, posuvný ovládač pre ovládanie hlasitosti, slot na mikro SD kartu, vstup pre 3,5 mm jack slúchadiel, vstup pre SIM kartu, tá by mala byť v tej normálnej mikroverzii, táto, na ktorý sme zvyknutí počas tej majoritnej väčšiny zariadení. Na bokoch to nie je nič. Na spodnej je to ten nešťastný proprietárny konektor, ktorý Samsung trochu kopíruje od iPadu prvej a druhej generácie. Ešte je tam vstup na mikrofón, pretože vďaka slotu na SIM kartu môžete nielen využívať váš dátový paušál, ale dokonca zo zariadenia aj telefonovať a posielať SMS správy. No a zadná strana je potom hliníková šošovka iba 3 megapixelového fotoaparátu. Na prvej strane to potom VGA kamera. A vôbec kvalita toho obrazového vstupu z fotoaparátu je pomerne zlá. O videu sa nemá cenu baviť, obzvlášť tej prednej kamery. Sice nahrávanie videa by malo byť vo formáte 720p, ale keďže je to iba 3 megapixelový snímač, tá kvalita skutočne nie je nejak závratná. Na tomto konkrétnom kuse mi trochu vadilo spracovanie. Možno to bude vidieť, pokiaľ kamera zaostrí. Toto by sa určite nemalo stávať. Tá predná strana displeja je zasadená do takého plastového rámečku práve s tými výduchmi reproduktora a zadná strana je potom hliníková, ale to zlicovanie obzvlášť tu nie je úplne presvedčivé. Takže to by bol ten pohľad na samotné zariadenie ako hardware a potom sa pozrieme na Android vnútri. Takže v zariadení nám beží Android vo verzii 4.0.3. To základné ovládanie zabezpečuje trojica kláves, to klasické späť známe z Androidu, navrát na domovskú obrazovku a tlačidlo pre multitasking. Tam je možné tie aplikácie potom tým klasickým odsunutím zavierať. Bolo ešte nejaká lišta s aplikáciami od Samsungu, ktoré sa zobrazia vo forme takých widgetov. Nie je to veľmi použiteľné. Treba si povedať hneď. A na pravej strane týmto ovládacím prvkom sekundu je notifikačné centrum s telefónom známe pri vytiahnutí z hornej časti obrazovky. Samsung chválim za prítomnosť hodín a týchto ovládacích prvkov pre základné nastavenia. Ja som vlastne tablet používal tak, že som nemal vloženú SIM kartu do zariadenia. Je to vlastne kvôli problémom s duplikáciou SIM karty u našich operátorov, ale myslím, že bežne si stačí kúpiť iba
Wi-Fi verziu tabletu a potom ten internet používať prostredníctvom zdieľania z telefónu. To spotreba na telefóne, pokiaľ využívate ten zdieľaný internet do tabletu, je pomerne malá, je to zhruba 10% za hodinu a myslím, že to je veľmi použiteľné. Dá sa tu nastavovať jas, aj možnosť pomocou automatického čidla. Ja ho nechám teraz naplno pre účely filmovania. Rýchly vstup do nastavení a samotné notifikačné centrum. Tu už tak dobre nie je, pretože Samsung nám nikde neponúka percentuálny ukazovateľ batérie a keďže ja ho potrebujem, takže som si musel nainštalovať widget, ktorý zaberá jedno notifikačné miesto. No a spolu s WeatherBug, ktoré je vlastne program na počasie a ukazuje nám to notifikačné liste, ten zaberá už druhý slot pre notifikáciu a tak nám vlastne zostáva už len jeden a pre všetky ďalšie notifikácie, keď ich máte viac ako jednu, musíte tú ponuku scrollovať. No a myslím, že ja by som na tablete videl menej notifikácií bez scrollovania ako na bežnom telefóne s Androidom, tak to je trochu problém. Podobne nerozumiem aplikácii kontakty. To je Branislav Rač, známy to bloger. A jeho profil na Google+. Aby som vlastne na tablete, ktorý má uhloprečku 10 palcov, nevidel naraz meno a priezvisko mojich kontaktov, pretože sa tam nezmestia, tak tomu skutočne nerozumiem. Ešte, keď už sme pri tej kritike, tak budem pokračovať s klávesnicou. A tam už skutočne s kritikou skončíme. Klávesnica, ako som spomínal, palcami, pokiaľ držím ten tablet v ruke, nedočiahnem na písmeno G. A tu znova nedočiahnem, takže vlastne palcami nepokriem celú plochu klávesnice. Dá sa to ale vyriešiť veľmi jednoducho. Zakúpením klávesnice SwiftKey, ktorá je na to presne uspôsobená. Alebo už čokoľvek vám vyhovuje. Tablet sme určite nešetrili kritike kvôli niektorým ovládacím prvkom. No ale čo je veľmi dobre zvládnuté, sú tie samotné funkcie, na ktoré tablet budete zrejme využívať najčastejšie. Je to prehrávanie videa, tam tomu nie je rozhodne čo vytknúť. Dokonca s použitím správneho programu sa dá simulovať to prehrávanie v okne a to môžete pracovať na pozadí ďalej. Tak ako to má Samsung Galaxy S3 a je to vlastne promované ako super funkcia. Viete to dosiahnuť už aj tu. No a prehľadanie internetu je... Prehľadanie internetu je vlastne plne porovnateľné s prácou na notebooku. So správnym softverom toto je stavaný prehľadač, ktorý je veľmi podarený, načítajú sa vám vaše záložky. Vidíte, že to funguje podobne ako na Opere alebo na Chrome. Vidíte posledné navštívené stránky. Prepínanie pomocou tabov, to je veľmi porovnateľné ako na notebooku. Myslím, že dokonca iba konzumácia obsahu, pokiaľ čítate nejaké články, myslím, že na tom tablete je to dokonca rýchlejšie ako na desktope. Trúfam si to určite povedať. Vlastne vidíte, že teraz pracujeme prostredníctvom zdieľaného internetu s telefónom, ktorým natáčam toto video. Posielam mi prostredníctvom hotspotu internet do desktopu, do tabletu. A myslím, že vlastne nie je potrebné vôbec využívať ten 3G modul, pokiaľ by ste sa k nemu dostali. Takže myslím si, že z tej softverovej stránky, pokiaľ niečo tomu tabletu vyčítať, tak je to ten hardware a možno nedotiahnuté niektoré ovládacie prvky, ale na samotnú konzumáciu obsahu, prezeranie webu, prezeranie videí, to myslím perfektné. Ešte Twitter klient, myslím, že si spravíme nejaké video o nejakých tabletových aplikácií neskôr a vidíte, že vlastne konzumácia Twitteru prostredníctvom tohoto, trúfam si povedať, že je to vlastne lepšie ako používať desktop, takže
tablet sa určite oplatí aj v dnešnej dobe. Toľko teda odo mňa z recenzie Samsung Galaxy Tab 2 10.1. Zložitý názov, ale verme, že v spolupráci s klasickou textovou recenziou sa môžeme tešiť na tablety a čo nám prinesú vlastne aj po verzii z Windows 8 ďalej. Z tohoto pohľadu ten tablet s Androidom má síce nejaké chyby, pomeniem ich ešte aj v recenzii, ale na konzumácii obsahuje to plne použiteľné zariadenie, ktoré svojou cenou môže byť stále zaujímavé. Ďakujem vám za pozornosť.